toto je normálny Minecraft launcher, ale toto je Lunar Client. A dneska skúsime tento Minecraft launcher, pretože má byť podľa veľa ľudí lepší, takže uvidíme, či bude alebo nie. Zo začiatku by som si tu vypol zvuk, aj keby som vedel, jak sa to robí. No, tento Minecraft launcher je totiž to úplne zdarma, hej, môžete ho mať úplne zdarma, vy teraz budete počuť asi otravnú hudbu, ja ju nepočujem našťastie. Takže, ideme si skúsiť zahrať niečo, ale nemôžeme si tu dať naše SSP, pretože to je škoda, takže my pôjdeme napríklad, máme tu MC Ribara, tak môžeme skúsiť MC Ribara si na tomto zahrať a môžete tu vidieť niekoľko zmien. Akože neviem, či to vidíte, ale ideme si to všetko poukazovať. Akorát, že vůbec. Takže, máme tu prvú vec a to je to, že tuto môžete vidieť v ľavom hornom rohu informácie o danom mieste, takže pozíciu, toto neviem, čo je to C, a biom. Takže to je vlastne, a tuto máme pohľad, hej. Takže, že sever a pozitív, takže jo, to je tiež pohľad, takže to je dobré. Potom tuto hore, keď vidíte to podpoš server, tak za tým môžete vidieť rôzne čísla, ktoré sa pohybujú. A toto je niečo ako kompas, takže server je nasmerovaný na sever a presne tak je Jakariho kravata. Jo, a takto si môžeme označovať, takže toto je vlastne kompas. A tí, čo majú Lunar Client, vidieť im ten mesiac, keby sa neodpojil, tak by bolo aj lepšie. Takže vlastne, yes, ja si môžem vidieť vlastný nick. Aj s tým lunárákom, ktorý mám tuto pri nicku, ale ostatní mi ho nevidia, to vidím iba ja. Ale podľa mňa je to dosť cool, to musím uznať. A keď takto otvorím nastavenia, môžete tuto vidieť obrovský nápis Lunar Client, čože vlastne, ako keby niečo, a tuto je, že rekord, ale my teraz nahrávame, ale že počkaj, Lunar Support a tuto máte všelijaké tieto veci, Lunar Options a tuto môžete vidieť, že sme našli vlastne ako keby taký panel, čo tu môžete vidieť, že ja neviem, VASD, Armor Status, Crosshair dokonca, Day Counter, Attack, to je také pokročilejšie. Ping, môžeme si ho zapnúť, ping, kam dáme, ping, name tag, no, môžeme, to si kúknem, čo to má byť, akože to keď dám toto, počkať. Musíme vypnúť F1 dobre. A keď dám toto, že by tu bolo vidieť. Hej, s pingom to tu máme. Ale prečo mám ja českú vlajku? Neviem, ale je tu jeden typek, ktorý má Lunara, takže yes, okej. A počkaj, čo to... Aha, ja sa zlako, že youtuber tu je. Dobre, a takže ešte sa pozrieme do tých Lunar Options, čo tu máme. Má tu Replay Mode, tak mňa zaujíma, počkej. Locket, počkaj čo. The replay mode has been disabled by the server. Aha, na serveri replay mode nejde, super. CPS, to neviem čo je, môžeme si to nechať zapnuté. Hypixel Quick Play, my sme stále s niečím Hypixelom. Crosshair, však Crosshair máme. Dobre. Takže čo tu máme ďalej? Máme tu dobré Day Counter, tak toto, ale to je strašne dobré. Waypoints, Options, Add from chat, Dead Way, počkaj, Text Shadow, Show Inox, dobre. Highlight Block, OK. Dobre, Waypoints, M-kom, takže počkať. Môžeme, aha, toto je navigátor, dobre. Do Netheru, tuto není, Otherworld, not Flame Files, ok. To je zaujímavé celkom. To čo, ok, name, enter waypoint name, tak dáme napríklad, napríklad takéto niečo, presne opačne to malo byť, tak už
To dáme takto. Tak, a teraz dáme create. Aha. Takže počkať, keď sa od tohto vzdialím. Jo, aha, kámo, to je actually better. Toto je super. Počúvaj, to sa mi strašne ľúbi. Toto. Lunar Options, mne sa to strašne ľúbi. Options, item physic. TNT countdown, item tracker. OK, a to sa jak robí? Text shadows, skyblock online. Neviem. Teraz to nebudeme vyvádzať moc s týmto, ale mne sa to strašne páči. Čo tu máme ďalej? Takže máme tu 3D skins, však to máme aj teraz prakticky. Shiny pots. To si môžeme zapnúť. To si dáme. To je nezaujímavé. Nie. Späť. Disable block outline. To chcem vedieť, čo je. Čakať. Čo je block outline? Aha, že to nevidím. Aha. Pretože počkať, ja si dám naspäť tieto Lunar Options. A kde je to, že block outline? Block outline. Keď dáme naspäť. Ne, ani teraz to nejde. Škoda. Som si myslel, že som dá niečo pričo, ale to je iba v reálnom launcheri. Takže, jo, čo tu máme ďalej? To sme ešte musíme ísť nižšie. FAOV changer nejaký customizer hmly. A to je niečo nové. Akože ja sa nesťažujem. Čo tu máme ďalej? Auto hotkey, autotext, dobre. Membling. Ok, totem counter. To neviem čo je. Boss bar. To si necháme zapnuté. Ale počkať, options. Dáme aj toto. Dobre. Uvidíme, nemám zatiaľ boss bar. 2D items určite nechceme. PvP info si zapneme. Určite. Dobre, dáme si health stats. Aj všetko takéto. Menu blur back lightning. OK. Weather changer si zapneme určite. Aj tam. Chunk borders netreba. Better sounds netreba moc. Vajla? Ne. Hypixel skyblock, kámo, na čo? Čo majú stále s tým Hypixelom? To by ma tiež zaujímalo. OK. Ďalej tu máme nejaké horse stats. To je čo? Aha. Už asi tuším. Overlay. Audio subject. A to je toho strašne veľa. Radio. Knockback trainer. Guy scale. Kill sounds. Netreba. Inventár. Inventory hat. Nie. Počkať. Netreba. Dobre. Toto je zaujímavé, toto Lunar Options. Dobre. Mňa teraz zaujíma. Chcem si dať Dual Trident. Tak skúsime s týmto, že čo to spraví. Ideme na Tridenty a uvidíme, kámo. A strašne sa mi ľúbi Lunar. Dobre, čakať. Dobre, ideme. Ešte, či som nevyšiel z tohto, pretože v poslednej dobe hrávam iba Roblox. Takže dúfam, že som nevyšiel z cviku, takzvané. No, čo sa ti nelúbi? Ahoj. Dobre, netrafil som sa. Wow. Kámo, ťažký super. No, len trafiť sa je ťažšie, čo? No, ale kámo, dávam mu bomby. Joj, ale už sa schovala. Ahoj. No. Až moc jednoduché. Joj, to sa podarilo. Čo to je? The player dead. To je takáto čiarka, že tuto umrel ten hráč. Aha, vidíte, 51 metrov podo mňou je ďalšia area. OK, to je dosť dobré.
Tak toto môžem vlastne špehovať jak Garyho server. Joj, chlapečku. Ne, to je zlý trident som použil na ňo. Dobre, poď. A poď. Malo hapok, malo. Jao! To jak dal. Dobre, s týmto odvedú, lebo toto sa nenechám. Ja som si dal naspäť do baky vodu. Dobre, takže ideme. Šup. No poď, chlapečku, poď. Joj, ale teraz si udal hit. Kritikala si mi dal. No poď, čoho sa bojíš? Ne, kamo, jak tento dal? Ne. Kamo, ja také blbé nešťastie. Kamo, prečo sa mi prestal dariť? Kamo, 65 metrov podo mňou. Player dead 5,65. Hej, wow, jak sú tie areny na seba naskladané. Teraz môžeme šmírovať jak Garyho, ale akože dobre sa mi páči zatiaľ ten Lunar, tak akože nechápem, čo všetci tak kritizujú a má ho 129 miliónov ľudí stiahnutých, ale 129 miliónov stiahnutí, akože to je dosť. Dobrý shot som dal, dobrý shot. Sledujte, vyletí do vzduchu, to neprežije. Tak prežije, keď sa trafí. Nedal som to. Ne. Choď do keľu. Do keľu s tebou. Nerob zle, radšej sa chová. Kamo. Dobrí ľudia sú na tridente. Ja som zlý, ja som hnusný. Ne. No, traf si ma, výborný nápad. No poď, keď si taký dobrý, poď. Tebe to ide! Yes, okej, strašne veľa tagov tu len teraz z toho údara. No poď teraz, ty kúde. Či to prežiješ? Prečo som tak chvíľu videl svoj skin? Vy ste to tiež videli, alebo nie? Ja som tak chvíľu videl svoj skin normálne na tom, jak vyšiel ten chat. No, počkať. Ne. Kde? Jo, on mi dal poison pufferfish. Kamo, to si oslaviť. To je až moc GG, kúkajte. Yes. No dobre, Lunar sa mi veľmi páčil, za mňa je to dosť dobré, za to, že je to zdarma, čo je v tejto dobe neuveriteľné, že je niečo zdarma. Takže ďakujem, že ste sledovali toto video, keď sa vám video páčilo, dajte like a odber. A keď chcete, aby som založil nejakú novú sériu, čisto založenú na túto Lunar klientovi, tak mi dajte vedieť do komentárov a ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho podobného videa. Zatiaľ čau.